Ahojte priatelia, dnes máme ďalší deň váženia králikov. Už mám tu iba jedného posledného, volám ho posledný Mohikán. Už dávno by skončil na karbanátky alebo na fašírky. Ale ešte som ho nechal, aby som demonstroval, že chov sa vypláca do veku približne 120 dní. A toto mesko už nebude také dobré, si myslím, jak z nejakých čerstvých králikov. Pretože si zoberte tak, že čo chcete jesť. Buď jahňatko, alebo ovcu. Teliatko, alebo si dáte starú kravu. Alebo si dáte na obed kuriatko, alebo starú sliepku. To isté máte aj s králikom. Buď si zarežete nejakého fajného mladého a budete jesť staré meso. A to ten rozdiel je cítiť. Preto ho použijem už iba jak do faširok. No ideme si odvážiť, že koľko pribral od posledného váženia. Naposledy som ho vážil, keď mal 110 dní. Vtedy mal váhu 3,17 kg. A teraz uvidíme. Pripravím si váhu. Znulujeme si ju. Máme tu nulu. Poď, Vojko. Hop. No poď, Vojka. Joj. No. A váha nám ukazuje 3,47. Čiže pribral. Váha nám ukazuje 3,47 kg. Čiže za koľko dní to? Za 40 dní pribral 300 g. Čiže to je veľká bieda. Som ho mal zarezať vtedy, keď mal 110, maximálne 120 dní. Čiže chovu vzdar. Ahoj. Daj like. Neser ma. Už aj vidno, aký je troška vysvalenejší. A granulky tu už má 4 dní. A furt ich nezožral ešte. Takže si špekuluje, že sa vyhne svojmu osudu.